Čistenie odpadových vôd. Odpadová voda vzniká pri každodenných činnostiach, pri sprchovaní, praní, varení, v priemysle či poľnohospodárstve. Aby sa zabránilo znečisteniu riek, jazier a podzemných vôd, musí prejsť procesom čistenia. Čistenie odpadových vôd je dôležité pre ochranu životného prostredia, zdravia ľudí a udržateľné hospodárenie s vodou. Druhy odpadových vôd. Domové komunálne odpadové vody. Vznikajú v domácnostiach pri bežných činnostiach: umývanie riadu, sprchovanie a kúpanie, pranie, splachovanie WC. Obsahujú organické látky, tuky, zvyšky jedla, mydlá, detergenty. Priemyselné odpadové vody. Vznikajú vo výrobných podnikoch: chemický priemysel, potravinárstvo, textilný priemysel, hutníctvo. Obsahujú chemikálie, oleje, ťažké kovy, toxické látky. Poľnohospodárske odpadové vody. Vznikajú pri chove hospodárskych zvierat, používaní hnojív, používaní pesticídov. Obsahujú dusík, fosfor, organické látky, zvyšky pesticídov. Dažďové, zrážkové vody. Stekajú zo striech, ciest a spevnených plôch. Obsahujú prach, oleje z ciest, mikroplasty, nečistoty zo vzdušia. Infiltračné a drenážne vody. Podzemná voda, ktorá sa dostane do kanalizácie cez netesnosti alebo drenážne systémy. Zmiešané odpadové vody. Vznikajú spojením domových, priemyselných a dažďových vôd v jednej kanalizácii. Proces čistenia odpadových vôd. Mechanické čistenie. Odstraňuje veľké nečistoty, rešetá a sitá zachytia plasty, handry, drevo. Piesková nádrž odstráni piesok a štrk. Usadzovacia nádrž oddelí ťažšie častice. Výsledok? Voda je zbavená hrubých nečistôt. Biologické čistenie. Najdôležitejšia časť procesu. Využíva mikroorganizmy, ktoré rozkladajú organické látky. Aktivované kaly, baktérie požierajú znečistenie. Pre vzdušňovanie dodáva kyslík, aby baktérie pracovali efektívne. Dosadzovacia nádrž oddelí čistú vodu od kalu. Výsledok? Voda je takmer čistá, odstránené sú organické látky. Chemické čistenie. Používa sa najmä na odstránenie fosforu, ťažkých kovov a toxických látok. Koagulácia. Chemikálie spájajú malé častice do väčších. Neutralizácia. Upravuje pH vody. Dezinfekcia. Chlór, ozón alebo UV žiarenie zničia baktérie a vírusy. Výsledok? Voda je bezpečná na vypustenie do prírody. Čo sa deje s kalom? Kal, ktorý vzniká počas čistenia, sa ďalej spracúva. Zahusťovanie, stabilizácia, často anaeróbna, vzniká bioplyn, odvodnenie, využitie v energetike alebo po úprave v poľnohospodárstve. Význam čistenia odpadových vôd. Chráni rieky, jazerá a podzemné vody. Zabraňuje šíreniu chorôb. Znižuje množstvo chemikálií v prírode. Umožňuje opätovné využitie vody, napríklad v priemysle. Podporuje udržateľný rozvoj. Množstvo odpadových vôd podľa typu: domové, komunálne 45%. Najväčší podiel pochádza z domácností: sprchy, WC, kuchyne. Priemyselné 30%. Významný zdroj znečistenia obsahuje chemikálie a toxické látky. Poľnohospodárske 15%. Obsahuje hnojivá, pesticídy a organické látky. Dažďové, zrážkové 7%. Stekajú z ciest a budov, obsahujú prach a oleje. Infiltračné a drenážne 3%. Podzemná voda prenikajúca do kanalizácie. Účinnosť stupňov čistenia. Mechanické čistenie 30%. Odstráni hrubé nečistoty. Biologické čistenie 60%. Rozklad organických látok. Chemické čistenie 90%. Odstráni fosfor, ťažké kovy, baktérie. Záver. Čistenie odpadových vôd je nevyhnutné pre zdravé životné prostredie. Moderné čistiarne dokážu odstrániť väčšinu znečistenia a zabezpečiť, aby sa voda mohla bezpečne vrátiť do prírody. Každý človek môže prispieť tým, že nebude vylievať oleje, chemikálie či lieky do kanalizácie.